Deti z prešovského sídliska Sekčov sa môžu tešiť z vynoveného ihriska neďaleko známeho nákupného centra. Detské ihrisko otvorili v piatok, posledný deň školského roka, za účasti primátora a mestských poslancov. Toto ihrisko, multifunkčné pre deti, aj pre deti s postihnutím, je prvé na Prešove a jedno z prvých na Slovensku. Tešíme sa, že práve s podporou Európskej únie a mesta Prešov vzniklo práve na Sekčove, kde je veľa detí a kde takéto ihriska chýbajú. Na otvorení sa zišlo množstvo detí, ktorým sa predstavili mažoretky a dýchový súbor Baštovanka. Neraz opísať slovami to, čo prežívam teraz v tomto momente, lebo vidím, že veci, ktoré sa sľubujú, sa aj doťahujú do zdaného konca. A ak sa dotiahnu aj tie ešte zvyšné dve ihriska, ktoré sme si povedali, hokejbalové a outdoor fitness, plus venčovisko ešte pre psov, plus sa dosadia stromčeky, tak vznikne krásna oddychová zóna, nie len podľa mňa pre Sekčovčanov, ale pre celý Prešov, lebo do obchodného centra chodia nakupovať ľudia aj z ostatných výborov mestských častí. Aj minulý rok sme sa snažili tu hneď nedaleko presadiť dve ihriska a vzhľadom na nejaké problémy v rámci prípravy týchto ihrisk sa nepodarili tieto ihriska, tak preto som o to radšej, že teraz tu majú vzniknúť dve ihriska. Jedno z nich je toto integrované ihrisko a druhé bude vedľa ďalšie. Je tu ešte zopár nedokonalostí, ktoré treba dotiahnuť, ako sú tie lavičky, koše, možno upraviť a visia trávu dookola, ale v každom prípade hodnotím veľmi pozitívne, že toto ihrisko máme a myslím si, že aj množstvo ľudí, ktorí sú tu, mi dajú za pravdu, že naozaj sú radi, že sa naša mestská časť rozvíja aj smerom k deťom. Aký názor na ihrisko majú Prešovčania? Páči to nové ihrisko? Ja myslím, že je výborne vymyslené, aj pre malé, aj pre veľké deti, takže snaď bude slúžiť, snaď ho nikto zničí, nikto. Bývame tu na kúsok, takže určite každý deň, určite. Páči sa ti Simonka, povedz. Aha. Pekne povedz, áno. Áno. A čo sa ti najviac páči na ihrisku? No povedz si. Tam toho hombálka. Pekne povedz, vyber, prosím, vyber. Čierna hombálka? Pekne tu je, veľmi sa nám tu páči, trebalo by dodať koše a lavičky. A ináč je to pekné veľmi. A horúco tu bude celý deň, no s tým nič nespravíme. Najviac páči to tá šmykalka. A tebe sa čo páči? Čo je najlepšie? Maľovanka. Maľovanka. A ty si bola na akých hojdačkách, alebo na akých atrakciách? Mne sa najviac páči tamto. To je previeska? Mhm. Mamke sa páči všetko, som rada, že na takomto mieste sa postavilo, kde nebolo v podstate ihrisko a sa mi páči, že sú nové prvky, také, kde na iných ihriskách nie sú, takže veľmi vítam túto zmenu. Prešove. Ihrisko isto využijú v letných dňoch nielen Sekčovčania, ale aj malí návštevníci nákupného centra.